Ja počúvate. Dnes som počúvala rádio, popri tom, ako som behala okolo malého. A púšťali takú divnú pesničku. Akože v pohode, ale ten text, ja neviem, že vidra, škorec letí, niečo také, neviem. Normálne by som to prepočula, ale taká chytľavá melódia. Ja som sa započúvala. Dobre, vieš čo, ja si myslím, že na tú pesničku by si mala čím skôr zabudnúť. Nikdy si tú pieseň nepočula. No počkajte, veď nebola až taká hrozná. No, dobre, nechce niekto prisoliť, asi som dal málo soli. Áno, ja si určite dám. Ja nie. To sú čia hodinky? Neviem. No, moje evidentne nie, ja sú mužské, takže? No netuším, čo na mňa kúkáš. Počkaj. Ty sem vodič chlapov, ktorí robia niečo, pričom si musia dať dole hodinky? Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.